Vážení, takže tu sú požiadavky, tu zasa pravidlá a tuto výkonnostné limity balážiková. Hola, ¿qué tal? Buenos días, mis amigos policías. Počujem, ma hombre. Zájam za jakej planty. Nemôžeš mi dať číslo na tú šlahnutú rúženu, čo tu vo veľkom pestuje? Na ko? Na šlahnutú rúženu? Tak ja som počul, že na svojho muža, jak El Satanás, El Diablo. Čo? A čo si ešte počul o tej šlahnutej rúžene? No bár, že aké veci, však daj mi na ňu číslo, ja ju opáčim a poviem ti, čo je schodná. Takže sadenica s ňou chceš riešiť? No. Len či jej nechceš nejakú sadenicu niekde inde presadiť? Keď bude smrdeť a bude pekná, to je jedno. Ani moc nie je. Vlastne nie. Aby nám všetkým bolo jasné. Čo? Ruženka je v prvom rade veľmi skvelá žena, pracovitá. To určite. A je to moja manželka, kamarát. Tu máš vizitku. Ja nežiarlím. Mi kapitána, čo si nepovedal, že to je tvoja ženská? Však som ti mohol niekde omylom oprieť a to si si v živote nevrzol. No je Ruženka, no? Ja. Oh, Ruženka. A ty dáš? Ahoj, Ruží. Čože? Čo máš na sebe oblečené? Prepáčte, malý moment. Áno, popisuj tú len. Jose, máš pre mňa tú vec? A myslíš kuku? Na túto vrákosi. Takže chémia. Ale prosím ťa, pekne, aká chémia. To je totalmente un producto natural. Aha, to je zázračný prášok z vysušeného leguána, čo premenia tuk na svaly. Však to je, a okrem toho, funkciona inmediatamente, akože funguje to okamžite, pozri sa. No, ak chceš vedieť cenu, tak... Ne, na cene mi nezáleží, beriem to. To ozaj chceš, aby sa ti všetko toto tvoje hnusné sádlo zmenilo na svaly? No. Vieš, ako potom budeš vyzerať? Ty sama sa zmeníš na Schwarzeneggera. Ja čo už prasíš, ak toto normálne do seba dávaj Serena Williams a vyzerá ona jak Terminátor. Trošku hej, ale niektorí chlapi majú radi také